Pomôžte nám zachrániť ich aj pre ďalšie generácie. Prihláste sa do diváckeho duelu Tajomstva mojej kuchyne. Vaše prihlášky a tradičné rodinné recepty posielajte na adresu tajomstvo@rtvs.sk. V tomto predvianočnom čase vám určite padnú vhod dva vianočné recepty z rodín našich známych herečiek. Táňa Radevá napečie tvarohovník svojej mamy a Maja Brajnerová špeciálny vianočný biskupský chleníček. Ľudí čas na niečo sladké. Veď Vianoce bez sladkosti, to by nebolo ono. Na Vianoce musí kuchyňa voňať vanilkou, orechmi, škoricou, medom a čo ja viem čím ešte. Tak uvidíme, čím nám to tu rozvoňajú moje dobré kamarátky a kolegyne herečky Táňa Radeva a Maja Brajnerová. Táňa Radeva, sympatická východniarka, začínala hereckú kariéru v divadle Jonáša Záborského v Prešove. Dnes je na voľnej nohe, mama dvoch dospelých detí, syna Mirka a dcéry Aničky si z ľudských vlastností najviac cení pokoru, miluje prácu s mladými ľuďmi a dubbing. Iste si spomeniete na jej slávnu Martu Brownovú. Vo svojom voľnom čase sa venuje záhradke a miluje chvíle so svojím manželom Mirom. Mária Brajnerová zdedila herecký talent po rodičoch. Po štúdiu na VŠMU hrala v mnohých slovenských filmoch a inscenáciách. Dnes pôsobí v Slovenskom národnom divadle ako asistentka réžie a tiež, ako sama hovorí, aj trošku hrá. Najmilovanejším miestom na svete je pre ňu kdekoľvek vedľa jej jedinej dcéry Peti.